Kamarát, nič som neurobil. Ničoho, nič mi toto urobil, kamarát. Ľubo, lietaj na opačnú stranu, lietaj. Poďte na bok. No, nepúka, môžeš dole. Môžeš druhé nalietať. Doprava sa otočia najlepší. Väčší plyn. Odtiaľ ideš? Dobrá výška, dobrá. Aj sme dobrí. Výborné. Nechaj ho tak, ale pekne ide. Pekne, Ľuboš. Výborne si to zvládol. Tento príjimač není dobrý. Není. Z ničoho nič. Videl si, čo to robilo? Ale to je príjimač tej vysielačky. Nie, to je druhý, to je 500. Aj ko chodil zobrať. Si mal kúpený? Z potopenej lode. Dáš mi normálne. Porezaný prst? Takto isto som prišiel. Po Mustangách takto isto. Ja neviem. Čo je to? No a vysielačka. Príjimač. Ale príjimač, čo môže byť zlé na tom príjimači? Čo? Makliv je možno na nejaké rušenie, možno, že ho niečo rušilo, vieš? Kodlo, ja nebolo. Máš to zapnutý ten PCM, PPC alebo PPM. Čo je to? No, to sú tie kodované digitálne signály. Ako máš prepnúť? Ja si môžem prepnúť na PPM alebo PCM. No? Keď máš PPM, Vypni ho! bude rušenie aj keď máš... Toto kebyže sa nespamätá ešte do 2 sekúnd je na zemi. No, ale vieš, lietaš nad, nemal si ísť nad, tam to je kruj, vieš? Keby ti padlo, môže padnúť na niečo auto. Máš štart. Ja som práve že chcel z tej strany, lebo keby som si naletel z tejto, tu nám slnko zasvieti, vieš, keby som takto kúkil. Ale dobre to dopadlo, len to lietadlo potrebuje podľa mňa vrtulu s väčším stúpaním, aby si mal väčšiu rýchlosť. Lietadlo v prvom rade potrebuje príjimač dobrý, toto nie je dobré. Ten príjimač voľačo bude, no? Aj to ťažisko, ako keby nebolo, lebo toto ti stále... Skladá mu chvost. No tak ale ten príjimač môže byť naozaj... Pozri sa, kde mám vyvedenú anténu. Na 2,4 na spektrume je antena len tento kúsok. Ja to dávam vnútri Teda naházané. jedna musí byť tak, druhá musí byť tak. Áno, Vždy. však on to tak má. Ale antena je len toto. Zem je, to druhé, to je zem. To je zemne. Nie, raz vysiela z T, raz z T, oni si to strieda tie anteny. Ja som čítal z literatúry jednoznačne len toto antena.